My ženy si často myslíme, že sa v živote nevieme posunúť, lebo sme málo disciplinované, málo talentované, málo sme študovali. Ale z mojej vlastnej skúsenosti a z pozorovania iných žien som došla k záveru, že keď sa nevieme posunúť, chýba nám podpora, chýbajú nám cheerleaderky, niekto, kto v nás naozaj hlboko verí. Som Zuzana Gergelová, som spoluzakladateľkou Belong Community Networking, čo je podporná skupina žien, kde si pomáhame v živote, v práci, v kariérach a tak vôbec. Na našom online samite a osobných stretnutiach 16. až 21. októbra budem hovoriť o tom, čo v Belongu konkrétne robíme, čo nám to prináša, ako si pomáhame a ako si aj ty môžeš vytvoriť svoju vlastnú podpornú komunitu bez ohľadu na to, kde bývaš, čo robíš alebo v akej fáze života sa nachádzaš. Pozývam ťa medzi nás 16. až 21. októbra. Viac informácií nájdeš na linku pod videom.